Pred týmto videom malo výjsť video Atlas hra Fortnite, ale nakoniec vyjde až po tomto videu kvôli problémom s počítačom a kvôli tomu, že by bolo dobré, kebyže toto video vyjde ešte túto season. Keďže do konca seasony zostáva už len pár týždňov a Ajo už pomaly nemá kde bojovať, tak majú podľa mňa tajný plán. Preto som si tu pre vás pripravil moju teóriu o budúcnosti tejto season. Po úspešnej prehre Eye of Tiltedoch sa Imagine Order, alebo IO, hovor si tomu ako chceš, chystá použiť Doomsday Device 2.0. Slonová im však povie, že ešte nie je hotový, takže ešte potrebujú trochu čas. Hneď na to im riešenie vojde do dverí. Budú tam stať sestry Imagine a Order, ktoré práve zistili, kto sú vlastne za... Už bohužiaľ prišli na to, že sú dcery Jenna. Takže začali špehovať Seven pre Ajo. Zistili, že sa hrozne boja použitia jadrových zbraní a vedie, že Ajo ich na vzducholovodiach má... malo... nespočetne veľa. A ak ste si nevšimli, tak sú pod nimi dokonca otvorené poklopy. Ajo však nechce zničiť mapu, ale obsadiť a ovládnuť. Tak teda použije slabšiu, ale aj tak veľmi účinnú atomovú bombu. A svoje cieľ aj splnila. The Seven bolo nútené hrozne sa stiahnuť a to až na územie, ktoré mali tesne po začiatku vojny. Hneď potom zo zeme vylezie neskutočne veľa vrtákov, z ktorých vyjde nespočetne veľa tankov a ešte viac Ajogardov. Avšak Seven má tiež svoju tajnú zbraň. A tým je Mečach Robot. Toho samozrejme nebude riadiť nikto iný ako samotná Paradigm. Tá práve vtrhla do Seven, hoci ju Foundation kvôli tomu poškodenému Zero Pointu nechcel vrátiť späť do Seven, tak našťastie vycítila, že potrebujeme pomoc. S tým ale Ajo počítalo a preto oživilo príšeru. V tom sa však zjaví píly, narazí do príšery a tá spadne priamo na Doomsday Device. Čo ho značne poškodí. Medzi tým Paradigm v meča tým líderovi zoberie sestry späť Foundationovi, aby im opäť vymazal pamäť. Krátko potom Imagine na doktorku Slonovú použije zariadenie, ktoré je daný objekt odstráni z lupy. A Order potom Slonovú zavraždí. Ajo teda spanikári a bude utekať čo najrýchlejšie použiť Doomsday Device, ale keďže naň spadla príšera, tak bude značne poškodený. Následkom toho bude, že neurobi to, čo mal urobiť, ale vyšle niekam do vesmíru Blesk. Ten zosrelý vesmírnu sár vozloď. Tá spadne na Daily Bugle, kde sa vytvorí nová lokácia Fortress Vader. Preto si myslím, že budú sa sezóna bude na tému Star Wars. No a to by bolo z tejto mojej teórie všetko. Pri tejto teórii mi dosť pomáhal Phil Pike, ktorého môžete sledovať na TikToku, dám vám ho do popisku. Ak sa vám páčilo, určite nezabudnite zanechať like a samozrejme, ak nemáte odber, tak odber. A užite si live event.